Zdravím ťa, milý realitný maklér, milá realitná maklérka. Zároveň by som ťa rada privítala na webinári, ktorého témou sú dve fázy v realitnom procese, ktoré rozhodnú o tom, či pri predaji nehnuteľnosti zarobíš svoje peniaze alebo nie. Moje meno je Zuzana Antušová, venujem sa nehnuteľnostiam už 15. rok, mám svoju vlastnú spoločnosť a zároveň som coach a mentor pre realitných maklérov, ktorí chcú zvyšovať svoju expertízu a dosahovať pri sprostredkovaní realitnej činnosti želané výsledky. Poďme sa teda spolu pozrieť, ako to reálne vyzerá v praxi. Realitný maklér, realitná maklérka, veľmi dobre viem, ako to funguje bez nejakých teórií. Sama som si tú cestu prešla od samostatne fungujúceho makléra cez veľký tím ľudí až po privátneho agenta a rozšírením následných produktov v rámci mojej firmy. Čiže pokiaľ vlastne začneš svoju prácu a túto profesiu robiť, musíš byť pripravený na to, že tvoja odmena alebo nárok na tvoju odmenu vzniká vlastne až po uzavretí kupnej zmluvy medzi tvojimi klientmi a následným dokončení celého obchodu. To znamená, že dovtedy vlastne my realitní makléri pracujeme v úvodzovkách zadarmo. To znamená, stretneš sa s klientom, pokiaľ ho nájdeš, vytvoríš nejaké obchodné podmienky, dohodneš si spoluprácu, ideš vlastne pripraviť nehnuteľnosť na fotenie, vytvoríš nejakú neodolateľnú ponuku, nejaký inzerát, chodíš a komunikuješ s potenciálnymi kupujúcimi v rámci obhliadok, potom dávaš vlastne celý ten proces dohromady až po odovzdanie celej tej nehnuteľnosti. Pokiaľ sa ale obchod nepodarí a zastaneš vlastne v nejakej fáze, tvoja práca vlastne vyjde na vnímoč, dáš tam veľmi veľa energie, veľmi veľa času, máš nejaké náklady na benzín, na telefonáty a vlastne pracuješ za nič. Ako sa teda vyhnúť takýmto situáciám, aby už keď nájdeme toho klienta, sme tento obchod dokončili? A často vlastne to, že sa to neudeje, je dôvodom toho, že realitní makléri to vzdávajú a končia s touto profesiou, pretože sa cítia frustrovaní, sú z toho unavení, sú z toho znechutení. Kto by sa necítil? Áno, veľmi dobre to z praxe poznáme, naozaj urobíme kopec aktivít a ten obchod vlastne nedopadne. Takže aby sme tomu predišli, treba si uvedomiť, ktoré sú tie dve naozaj rozhodujúce fázy v celom tom realitnom procese, na ktoré potrebujeme byť extra zameraní a ktoré potrebujeme zvládnuť naozaj excelentne a ktoré vedú vlastne k tomu, aby sme ten obchod dotiahli do úspešného konca. V prvom rade by som upriamila pozornosť na jednu vec. Ak už máte klienta na nehnuteľnosť, respektíve ak už máte klienta, ktorý chce predať nehnuteľnosť, odporúčam zistiť, vykomunikovať naozaj fakt, či je klient naozaj rozhodnutý túto nehnuteľnosť predať. Či je klient pripravený na tú zmenu. Častokrát do hry vstupujú manželia a rôzne iné okolnosti, ktoré s predajom súvisia. Vznikajú rôzne situácie. Častokrát sa naozaj stane, že ten klient si to rozmyslí, v tom vašom procese, kedy vy už vlastne na tom pracujete, ten klient príde s tým, že on to vlastne predať nechce. Ak to naozaj nemáte ošetrené, čo môže byť ošetrené v kontrakte a žiadate za to nejakú odmenu, potom vlastne chápem ten pocit tej frustrácie a tej zbytočnej práce. Verte mi, bola som v tých situáciách, dneska to už mám inak. Čiže v prvom rade odporúčam naozaj si zistiť, či klient je rozhodnutý predať nehnuteľnosť. Či je pripravený na tú zmenu, či nie sú žiadne okolnosti, ktoré by mohli viesť k tomu, že si to klient rozmyslí alebo ten predaj zruší. Takže ak toto máte vyriešené, môžeme sa posunúť k ďalšiemu kroku. Ktoré sú teda tie dve rozhodujúce fázy v celom tom realitnom procese? Prvou fázou je krok, kedy sa ideš, realitný maklér, stretnúť s klientom. Čiže prvou fázou je stretnutie s klientom za účelom dohodnutia spolupráce. Druhou fázou, rozhodujúcou fázou, sú samotné obhliadky nehnuteľnosti, kde sa rozhodne o tom, či nehnuteľnosť vo finále predáš konkrétnym kupujúcim, ktorí tam sú. Takže ideme na tú prvú fázu, na stretnutie s klientom. V
prvom rade si musíš ujasniť, čo chceš, aby bolo výsledkom toho úspešného stretnutia. Čo bude výsledkom toho, alebo s čím budeš od svojho klienta po stretnutí odchádzať. Čo chceš, aby bolo výsledkom? Uzavretá sprostredkovateľská zmluva alebo dohoda o uzavretí sprostredkovateľskej zmluvy. Chceš získať informácie o danej nehnuteľnosti. Chceš sa dohodnúť na príprave nehnuteľnosti na fotenie alebo už rovno nafotíš nehnuteľnosť. Čo očakávaš, aby si za sebou mal, aby si mal vyriešené, keď od tohto svojho klienta odchádzaš. Aký je výsledok tvojho stretnutia s klientom a tamto celé stretnutie budeš smerovať. Takto si túto záležitosť nastavíš v hlave a budeš vedieť presne, k čomu tvoje kroky, jednotlivé kroky na stretnutí smerujú. Ďalším bodom je, že si potrebuješ ujasniť, ako dlho toto stretnutie bude trvať. To znamená, je to časový interval, ktorý tomuto stretnutiu dáš. Jednoducho, cieľom tohto termínu alebo tohto časového intervalu je to, aby si nestratil klientovú pozornosť. Sme rôzne typy, že sú makléri, ktorí sú veľmi striktní, veľmi jasní, to znamená, že prídu na stretnutie s klientom, vysypú, čo potrebujú, čo očakávajú, koľko za tú svoju prácu chcú, aké informácie potrebujú od klienta a idú. A potom je typ maklerov, ktorý je ukecaný, ktorý rád rozpráva, ktorý vlastne sa nevie zastaviť a vtedy vlastne sa často zamotáva do toho, čo vlastne nechce. Klient po čase stratí pozornosť a už mu nezostane vlastne energia na to, aby sa s tebou dohodol na tých základných a podstatných veciach, ktoré práve ty máš ujasnené, že chceš, aby boli výsledkom tvojho stretnutia. Čiže ak máš v hlave nastavený timing, to znamená, že vieš, že na stretnutie mám pol hodinu, za túto pol hodinu potrebujem s klientom vyriešiť to a to, nebudeš sa zbytočne vlastne zamotávať do niektorých vecí, ktoré vlastne sú nie až tak podstatné. Častokrát tu vzniká aj okolnosť, že aj klient má nejaký vymedzený čas, to znamená, že nebude nervózny, nebude už podupávať nohou, že už potrebuje končiť, možno má nejaké ďalšie stretnutie, možno má nejakú svoju ďalšiu záležitosť, ktorú potrebuje vybaviť a tak ďalej. Je celkom fajn si to aj s klientom na začiatku vlastne ujasniť, ako dlho sa tam zdržíš a vlastne čo je predmetom vlastne tohto vášho stretnutia. Ešte raz, cieľom je vlastne nestrácať klientovú pozornosť, nezamotávať sa zbytočne vlastne do vecí, ktoré absolútne nepotrebuješ riešiť a nechávať si tú energiu a energiu vlastne toho klienta na tie podstatné náležitosti, ktoré ty s klientom potrebuješ vykomunikovať. Čiže druhým bodom je vymedziť si dopredu v hlave, aký časový interval vlastne potrebuješ na to, alebo ako dlho sa u klienta zdržíš, ako dlho toto stretnutie bude trvať. Čiže prvou fázou je vlastne zistiť si, či naozaj klient chce predávať nehnuteľnosť. Druhým bodom, je vlastne ujasniť si v hlave, s akým výsledkom od klienta chceš odísť. A tretím ďalším bodom je vymedziť si časový interval a viesť vlastne celé to stretnutie takto a takým spôsobom a v takom rozmedzí časového intervalu, ako si dopredu naplánuješ. A budeš vedieť presne, naozaj presne, čo robíš. Štvrtým bodom je vlastne priniesť alebo vlastne ujasniť si, ktoré dokumenty budeš potrebovať na toto stretnutie. Máme náborové formuláre, dajme tomu, ak nejdeš rovno podpísať sprostredkovateľskú zmluvu, tak vzory sprostredkovateľských zmluv. Možno už ideš fotiť nehnuteľnosť, možno potrebuješ nejakú svoju vizitku. To znamená, že potrebuješ všetky podklady a všetky dokumenty, ktoré vlastne sú pre teba použiteľné a vlastne sú nevyhnutné na to, aby si dosiahol ten výsledok, ktorý si vlastne na začiatku sám v hlave vlastne zadal. Takže toto je vlastne ďalším bodom, ktorý vlastne potrebuješ mať vyriešený, aby si sa cítil isto. Ide o to, aby ten klient mal pocit,
profesionalizmu. Hej? Ty si ten profesionál, ktorý prišiel vyriešiť jeho problém. Ty určuješ, ako dlho bude trvať to stretnutie, čo tam budeš riešiť, akým spôsobom budeš toto stretnutie viesť a musíš byť pripravený aj v rámci týchto podkladov, aby zbytočne ešte vlastne nedošlo k tomu, že budeš musieť pre niečo odbehnúť, musíš mu to nejakým iným spôsobom poslať, strácaš zbytočne vlastne čas. Čiže ak máš ujasnené tieto veci, mám tu ešte pre teba jeden malý tip, ktorý ja používam, a to je zistiť si o klientovi dopredu informácie. Vysvetlím potom v ďalšom kroku prečo. Dneska je doba internetu, sociálnych sietí a tak ďalej. Často vlastne si vieme z týchto zdrojov zistiť, za kým ideme. Ak napríklad toho klienta absolútne nepoznáš, je po nejakom odporúčaní, ale vlastne nevieš o ňom nič. Hej? Čiže je veľmi dobré vedieť o tomto klientovi nejaké základné informácie. Má rodinu, je to majiteľ firmy, je to vlastne niekto, kto má rád to a tak ďalej. Budeš vedieť vlastne v ďalšom kroku, alebo uľahčí ti to v ďalšom kroku komunikáciu s klientom. Dostanem sa k tomu prečo. Čiže vždy, keď ideš na stretnutie s klientom, je dobré o ňom niečo vedieť. Nie je cieľom vyšmátrať nejaké detaily a nejaké malé informácie, ktoré sú absolútne nepodstatné. Cieľom je vlastne vytvoriť si nejaký obraz toho klienta, aby si vedel, akým spôsobom s ním máš ďalej komunikovať alebo ako rozvíjať vlastne svoju komunikáciu. Čiže ak môžeš, vieš, a je tu tá možnosť, zisti si, ku komu vlastne ideš. Takže to je vlastne taký môj malý tip, ktorý mi potom veľmi pomohol pri uzatváraní spolupráce s klientom. Ďalším krokom je samotné stretnutie s klientom. A v prvom rade princíp pri uzatváraní spolupráce s klientom je o tom, že nikdy nejdeme za klientom s tým, že my od neho niečo chceme. Principiálne. Hej? Čiže ja predám vašu nehnuteľnosť a chcela by som predať vašu nehnuteľnosť a chcela by som a za to, že vám predám nehnuteľnosť, chcem to a to a to. Toto sa nikdy primárne v tom prvom kontakte v rámci toho stretnutia s klientom nerieši. Vždy idem za klientom s tým, že som prišla niečo urobiť ja pre neho. Samozrejme, má to svoje podmienky, má to svoje pravidlá, ale vlastne ten komunikačný princíp stále vlastne stojí na týchto vlastne základných rozdieloch. To znamená, že nejdem za klientom s potrebou, s mojou potrebou, ja chcem predávať jeho nehnuteľnosť, ja chcem niečo, ale ja som tu pre toho klienta a prišla som za klientom, aby som jemu pomohla. Je jedna skvelá technika a jeden nástroj, ktorý vlastne slúži pri uzatváraní spolupráce s klientom. A to je v ktoromkoľvek inom biznise, nie len v realitnom biznise, a nazýva sa trojuholník ARK. Trojuholník ARK znamená, a predstavte si trojuholník a 3 body, dole je A, R a K. A znamená afinitu, R znamená realitu a K je komunikácia. Všetky tieto 3 body sú vzájomne prepojené a jedno bez druhého nemôže existovať. Čo je to afinita? Keby sme sa pozreli do slovníka, ktorý vlastne vysvetľuje význam slov, afinita je vlastne priľnavosť, súdržnosť. To znamená, že je to vlastne niečo, nejaká spoločná téma, niečo, s čím klient vlastne súhlasí alebo má spoločný názor, zdieľa vlastne rovnakú vlnovú dĺžku s vami. Tu presne využijete ten môj tip, o ktorom som hovorila. To znamená, že viete, kto je ten klient, o čom je, viete o ňom nejaké informácie. Čiže keď prídem na stretnutie a cieľom toho stretnutia primárne v prvej minúte nie je vysypať na klienta, čo od neho chcem a čo ja by som si asi predstavoval, toto je to, čo vám pomôže nadviazať vlastne ten kontakt vlastne s tým klientom. Čiže afinita je vytvorenie na základe nejakej témy, spoločný priestor, v ktorom sa cítite obidvaja dobre. A realita je to, čo vďaka tejto afinite a prostredníctvom komunikácie vytvoríte. Hej, ste v spoločnom priestore, v spoločnej téme, ste v nejakom
rozpoložení, kedy vlastne vytvoríte atmosféru, ktorá je príjemná, kde sa cíti klient dobre, kde vlastne v podstate nechce najradšej zutekať, nie ste mu nesympatickí, emócia vždy rozhoduje, hej, lebo nech riešime predaj nehnuteľnosti, nech uzatvárame spoluprácu, nech riešime čokoľvek iné, vlastne emócia je vždy to, čo predáva. Či predávame seba, či predávame vlastne nehnuteľnosť. Čiže vytvoriť vlastne afinitu, realitu a komunikáciu, tento rozhodujúci trojuholník ARK je tá prvá fáza toho nášho stretnutia s klientom. Čiže vytvorte spoločný priestor, spoločnú energiu, spoločnú atmosféru, v ktorej sa klient s vami cíti dobre. Cieľom alebo ďalším krokom vlastne v rámci stretnutia je, alebo ďalšou úlohou, vašou úlohou je vlastne prejaviť o klienta záujem, zistiť jeho skutočnú potrebu, to znamená, čo za predajom nehnuteľnosti naozaj má, čo predajom rieši, čo je ešte ďalej, hej, za tým predajom, aký je jeho dôvod, nemyslím teraz dôvod, potrebujem si vyplatiť dlh, ale čo sa stane, keď si ten dlh vyplatí, hej? To je vlastne jeho primárna motivácia, jeho primárny dôvod na to, alebo prečo on vlastne tú nehnuteľnosť predáva. Ak dokážete vlastne zistiť u klienta, čo je tým dôvodom, klient to vníma ako záujem, hej? A vlastne záujem o jeho potreby a vlastne tým pádom vzbudzujete aj dôveru u klienta. Druhou možnosťou, ako u klienta vzbudiť dôveru, je vlastne poukázať na predchádzajúcu skúsenosť, ktorú už s predajom nehnuteľnosti máte, alebo dajme s podobnou situáciou, ktorú má váš klient, alebo s predajom nehnuteľnosti v tejto lokalite. Principiálne sa odvolajte na vaše predchádzajúce skúsenosti. Klient vlastne bude vedieť, že sa môže spoľahnúť, že to nerobíte prvýkrát, že vlastne s tým už máte nejakú tú skúsenosť a že to viete urobiť dobre. Takže cieľom je ešte raz vzbudenie záujmu alebo prejavenie záujmu, vzbudenie dôvery a zistenie potrieb, ozajstných potrieb vlastne klienta. Ukážete tým vlastne klientovi, že mu dáte to, čo on potrebuje. A to je vlastne ten základný princíp toho stretnutia. Ak viete, čo potrebuje, môžete mu vlastne ukázať, že práve vy mu to dáte. Vy vyriešite jeho problém. Vy preberiete zodpovednosť. Čiže ak toto zvládnete, môžete potom u klienta vlastne zisťovať ďalšie informácie, ktoré vlastne súvisia s predajom nehnuteľnosti. To znamená, či sú tam nejaké ťarchy, alebo vlastne iné okolnosti, iné informácie, ktoré o nehnuteľnosti vlastne potrebujete. Samozrejme, technické záležitosti, to znamená, v rámci toho náborového formulára teda určite máte vlastne všetky tie informácie, ktoré vlastne potrebujete na to, aby ste potom vytvorili vlastne ponuku na predaj. A súčasťou vlastne tejto komunikácie alebo tohto stretnutia je samozrejme vykomunikovanie potom, ako to bude vlastne v rámci toho realitného procesu vyzerať. To znamená, že pokiaľ viete všetky okolnosti, pokiaľ máte informácie, pokiaľ vám klient dôveruje, povie vám dôvod predaja, viete vlastne všetky právne náležitosti, ktoré sa vlastne aktuálneho stavu nehnuteľnosti týkajú, načrtnete klientovi vlastne riešenie, ako sa celý vlastne tento jeho problém, alebo ako bude celý ten realitný proces prebiehať a v rámci tohto si vykomunikujete vlastne svoju províziu. Je neuveriteľný rozdiel, keď vlastne maklér postupuje na stretnutí takto, ako keď vlastne príde na stretnutie, opýta sa klienta na informácie o nehnuteľnosti a povie mu, že jeho služby vyzerajú tak a chcem za to a to. Takže v prvom modeli vlastne si vytvárate s klientom vzťah. V druhom modeli ste len jeden z ďalších maklérov, ktorému potenciálne môžu zveriť vlastne predaj svojej nehnuteľnosti. Viac a podrobnejšie o uzatváraní spolupráce, aj o uzatváraní vlastne exkluzívnej spolupráce na mojom osobitnom kurze Buď expert, ktorý vlastne zahŕňa jednotlivé kroky a všetky vlastne fázy toho realitného procesu úplne do detailov.
A týmto sa dostávame vlastne k záveru vášho stretnutia, z ktorého odchádzate a dohodnete sa samozrejme na ďalšom kroku, ak ste si povedali všetky vlastne náležitosti. Toto je prvá rozhodujúca vlastne fáza, kedy vlastne výsledkom tohto celého je uzavretie spolupráce s klientom. Tam sa rozhoduje, či máte potenciálny obchod alebo nie. Či dokážete s klientom uzavrieť dohodu a akú dohodu, a teda ste vlastne oprávnení predávať nehnuteľnosť. Čiže či máte potenciálny biznis alebo nie. Ak ste túto prvú fázu zvládli, samozrejme prechádzame na tvorbu inzertnej ponuky, na fotenie nehnuteľnosti, inzerciu vlastne a potom sa dostávame k druhej rozhodujúcej fáze, ktorá rozhodne o tom, či vlastne v tom celom realitnom procese zarobíš vlastne peniaze alebo nie. A to sú obhliadky nehnuteľnosti. Obhliadky nehnuteľnosti opäť úplne detailne preberám vlastne na kurze Buď expert, alebo je samostatný minikurs zameraný na detailne, ako postupovať na obhliadke nehnuteľnosti tak, aby si ju predal. Cieľom tohto webinára je uvedomiť si, že vlastne toto je tá fáza, tá druhá fáza, ktorá rozhodne o tom, či tú nehnuteľnosť vlastne predáš alebo nepredáš. A poďme sa trošku ale na tie obhliadky pozrieť, aspoň v tých základných fázach. Ak nechceš na obhliadkách nehnuteľnosť ukazovať, ale chceš ju zároveň priamo na tej obhliadke predať, potrebuješ mať klientov, ktorí túto nehnuteľnosť viac menej už kúpiť chcú. S obhliadkou úzko súvisí vlastne aj tvorba inzertnej ponuky, ktorú vlastne potrebuješ nejakým spôsobom smerovať. Prvým krokom ale na to, aby si tú úspešnú obhliadku vedel zrealizovať, aby si na tej obhliadke nehnuteľnosť predal, je predkvalifikácia klientov. To znamená, že ak zainzeruješ nehnuteľnosť a zavolá ti vlastne klient, ktorý chce ísť na obhliadku, potrebuješ vedieť, či je to naozaj ten klient, ktorý je schopný danú nehnuteľnosť kúpiť. Častokrát to vyzerá v praxi tak, že teraz nám začne zvoniť telefón a ľudia sa zaujímajú vlastne o tú nehnuteľnosť a my sa tešíme, že vlastne wow, super, mám veľa záujemcov, poď ho šikovne so všetkými na obhliadky. A vlastne častokrát máme na nehnuteľnosti veľa obhliadok, ale bohužiaľ žiadna z nich neskončí neúspešne. A v tom prípade vlastne sa nám môže stať, že opäť minieme veľmi veľa energie, veľmi veľa času, sú to samozrejme naše náklady, nejaké aj finančného charakteru. Okrem toho pred tým klientom vyzeráme v podstate ako niekto, kto tú nehnuteľnosť nedokáže predať. Hej? Čiže môže sa aj v tejto fáze stať, pokiaľ nemáte exkluzivitu, že ten klient sa rozhodne vlastne zveriť to inému maklérovi. Hej? Čiže vlastne správna predkvalifikácia klientov a následný predaj na obhliadke ovplyvňuje vlastne to, či sa dostanete do fázy, kedy vlastne tie peniaze naozaj zarobíte. Čo znamená predkvalifikovať si klientov? Ak máme vlastne telefonáty na našu inzertnú ponuku, potrebujeme zistiť, či teda ten klient je vhodným kupujúcim na danú nehnuteľnosť, alebo či tá nehnuteľnosť je vhodná pre toho kupujúceho. Existuje vlastne 5 otázok, ktoré vlastne, ak u toho klienta vlastne zistíš, ktorý ti volá, budeš vedieť, či táto obhliadka dáva zmysel alebo zmysel nedáva. Potrebuješ vedieť, kedy chce kúpiť nehnuteľnosť, za koľko chce kúpiť nehnuteľnosť, dokedy chce kúpiť nehnuteľnosť, čo naozaj chce kúpiť a kde to chce kúpiť. Tieto jednotlivé otázky pri konverzácii s klientom môžeš aj pospájať. Tam už to veľmi súvisí s tvojimi komunikačnými schopnosťami, hej, a s ďalšími vlastne znalosťami v rámci profesionálnej komunikácie a psychológie predaja a týchto vecí. Ale sú to základné otázky, ktoré keď ti klient zodpovie, ty budeš mať jasnú predstavu o tom, či tento klient je vhodný na obhliadku alebo nie je. A častokrát je teda mať lepšie 1-2 obhliadky a predať tú nehnuteľnosť, ako tam behať ako zmyslov zbavený a vlastne točiť sa dookola a byť šťastný, že tam mám veľa obhliadok. Toto ešte neznamená výsledok. Takže pri obhliadkach je dôležitá vlastne predkvalifikácia. Ďalej na obhliadkach potrebuješ mať pripravenú nehnuteľnosť na obhliadku. Nejdem na obhliadku s kupujúcim klientom, kedy je tam humbug, kedy je tam
Poviem to takto, kedy nehnuteľnosť nie je pripravená na tú obhliadku. Je potrebné to mať vykomunikované vlastne s predávajúcim klientom, je potrebné vlastne vyrozprávať si s ním, ako by tá nehnuteľnosť vlastne mala pred obhliadkou vyzerať, v akom stave by mala byť. Vysvetlite klientovi, prečo to od neho chcete. Vašim spoločným cieľom je predaj nehnuteľnosti. Častokrát ak klientovi vysvetlíme, prečo v jednotlivých krokoch od neho niečo potrebujeme, od niečo požadujeme, prečo potrebujeme jeho súčinnosť, klient nemá absolútne žiadny problém. Ak už máš klienta na obhliadke, existujú dve stratégie, ktoré vlastne predávajú vlastne túto nehnuteľnosť klientovi. A ešte raz, vlastne nepredáva nám ten proces, to, čo na tej obhliadke sa vlastne deje, predáva emócia. Čiže ty ju potrebuješ u toho klienta vzbudiť. A tieto dve stratégie vlastne umožnia túto emóciu u klienta vyvolať. Jednoducho v skratke, úplne v skratke povedané, sú to vlastne dve stratégie alebo dva filmy, ktoré vlastne ukážu klientovi, čo získa, ak nehnuteľnosť kúpi, alebo čo stratí, ak túto nehnuteľnosť nekúpi. Ak si ho dobre predkvalifikoval, veľmi dobre vieš, čo je jeho motív vlastne kúpi nehnuteľnosti. Podľa toho vieš tieto dve stratégie vlastne nastaviť a častokrát ich môžeš aj skombinovať. Je tu ešte jedna predajná technika, ktorá vlastne už je aktuálna, ak ukončíš obhliadku a vlastne s tým klientom nejakým spôsobom vedieš po obhliadke komunikáciu. Sú to 4 otázky, ktoré vlastne pomôžu klientovi sa rozhodnúť priamo na obhliadke. Bližšie a vlastne detailne, ako majú obhliadky, bez toho, aby si len nehnuteľnosť neukazoval, ale ich aj predal, ešte raz na mojom vlastne samostatnom kurze, ktorý vlastne hovorí o úspešnom predaji nehnuteľnosti priamo na obhliadke. Takže, aby som to zhrnula, dve základné fázy, ktoré rozhodnú o tom, či zarobíš pri realitnom procese a svoje peniaze, sú spolupráca s klientom, to znamená stretnutie a uzavretie spolupráce s klientom a potom sú to obhliadky nehnuteľnosti. Tieto dve fázy potrebuješ mať vymakané, potrebuješ ich vedieť, sprocesovať s výsledkom, ktorý týmto vlastne fázam prináleží. Stretnutie s klientom, výsledkom je uzavretie spolupráce, také ako ty chceš. A výsledkom obhliadky, čiže druhej fázy, je predaj nehnuteľnosti na obhliadke alebo po obhliadke tesne. Takže ak tieto dve fázy zvládneš a vieš ich urobiť excelentne, nemusíš sa báť toho, že tvoj biznis sa nedotiahne do konca. Želám veľa úspechov, veľa úspešných predajov, stabilný biznis. A pokiaľ chceš vedieť detailne vlastne viac v rámci vlastne všetkých tých krokov, ktoré sa týkajú predaja nehnuteľnosti alebo možno aj iných vecí, ktoré súvisia vlastne s realitnou činnosťou, nájdeš ma na www.allproperties.sk v časti lektoringy a mentoringy, takisto na mojom facebookovom profile. Kontakty sú vlastne na webovej stránke alebo potom v súkromnej správe. Budem rada, ak sa znova stretneme. Krásny a úspešný deň želám.